Experti tvrdia, že oddialenie zvonenia budíka je niečo, čomu by sme sa mali za každú cenu vyhnúť. 10 minút z toho sa predsa nestrieľa. Lenže potom sa spánok natiahne o ďalších 10 minút, potom o ďalších 5 a napokon meškáme do práce alebo do školy. Vedúci výskumu doktor Breuss tvrdí, že mnohí jeho pacienti podobným spôsobom každé ráno oddialujú zvonenie budíka 4 až 6 krát. Poznáš čo a ja. Priemerne odložíte, toto je ale fakt múdre, priemerne odložíte spánok na 7 až 9 minút, vášmu mozgu to ale nedáva čas, ktorý potrebuje na návrat do hlbokého spánku a o to viac ste cez deň nervóznejší, vyhlásil doktor Breuss. To je pravda, že? Je to pravda. Ja sa priznám, že mám ráno problémy so vstávaním, ako možno dosť veľa ľudí. A čo absolútne neznášam, ešte keď treba skoro vstať, že všetci vstávame, budiš. Ale keď ja mám vstať a ostatní môžu spať, tak to ma ide šľak trafiť. Jednoducho, ja neverím, že má niekto právo zostať v posteli, keď ja musím vstať. Si závislivý. Presne. Ale rozprávalo sa voľakedy, že manželia by mali byť aksi tak ako dobre zladení, že buď sú škovránkovia alebo sovy. Škovránkovia idú skoro spať a skoro ráno vstávajú, sovy neskoro spať, skoro, neskoro vstávať. Ale ja si myslím, že práve ideálna kombinácia, keď manželka je škovránok a manžel je sova. Lebo škovránok manželka nevidí, v akom stave ide manžel spať. A manžel zas nevidí, ako manželka ráno vyzerá, keď vstane. Je na tom niečo, je. Jeden vedúci v úrade sa pýtal svojho zamestnanca, prosím vás, prečo si nosíte do roboty budík? A on hovorí, no aby som sa zobudil, keď skončí pracovná doba. My máme s mojím mužom každý, keď už si ty hovoril o tvojich zvykoch, my máme s mužom každý svoj budík na svojej strane, na nočných stolíkoch. A väčšinou je to tak, že keď niekde ideme, tak ja si natiahnem skôr. Aby som skôr stala sprcha, aby on potom mohol kávička, ešte niečo dobalím a tak. Ale niekedy sa stane, keď ideme napríklad na dlhú cestu nejaký proste do ďaleka, tak ja si dám aj o hodinu skôr ten budík. A to on už, lebo on zazvoní, čiže zobudí sa aj on. A keď sme naposledy leteli, teda tak dosť ďaleko, tak som si dala o viac ako hodinu skôr. Budík zazvonil, môj muž sa prebudil, pozrel sa na budík, potom na mňa a povedal, bež, ja idem zrejme ďalším letom.